Milo Urban, živý bič. Časť 1. Stratené ruky. Kapitola 17. Biedu treba liečiť ako chorobu. Treba ju chytiť ako priečného konia za hubu i vyviesť z domu a odohnať ako potulného psa nahony ďaleko. Treba sa pred ňou zabedniť, zatarasiť dvere i nepustiť ju dnu, keby sa akokoľvek dobíjala. K takému činu však treba mať silné ramená a telo pružné ako brezový prúd. Treba sa vedieť byť s okolnosťami ako so zbojníkmi, z každej hodiny treba vedieť vziať svoj diel. Dni nesmú odbehnúť nevyužité. Ale Eva Hlavajová bola slabou ženou, tehotenstvo ju pripútalo k domu reťazov na obojku psa, ktorú aj pri tom všetkom, že bola dosť silná, držali ruky ľudí nadžganých prísloviami, zvrátenou, krutou morálkou dediny, ktorá hrabe po povrchu ako zlý robotník. Sami seba ňou šľahali a vychodili z tej šľahačky zanovití, rozdráždení, bijúc pesťou do všetkého, čo bolo na dosah ruky. Málo zviezla Eva Hlavajová do humna. Pivnica vtedy ešte bola prázdna a na pôjde ani s lampášom nedalo sa nájsť nič pod zuby. To všetko nebolo by bývalo ešte také zlé, ale jej zdravie zo dňa na deň upadalo, ruky bezvládne vyseli pozdĺž tela, nohy napuchli, nechceli nosiť. Celá Eva ako si zmalátnela, spomalela tou ťarbavosťou tehotných žien, ktoré v bolestiach a skúčené čakajú svoj deň, deň bolesti svierajúcej hlavu obručov, deň neradostný, čierny ako tma, ktorú zamurovali do komína. Evin však bol čiernejší než iné, väčší, hroznejší ako najtmavšia noc, zahmlený ešte vedomím viny, hriechu ležiaceho na duši v mocnej hrči, ktorá sa zdala byť nezahladiteľnou, tuhou ako väčšné prekliatie. Malý plavovlasý Adam sedel pri okne, hľadiacom na potok nabrznutý dažďami. Niesol svetlé triesky a utrhnuté kroviny, ktoré v penách točili sa po záhrady zbiehajúce k potoku bolo v tej hre živlu čosi smelé i mocné. Malý Adam hľadel celé hodiny, ako dlhá lavica s operadlom prekliena vzdutú hladinu rieky, ako vrany, mávajúc strapatými krídlami, letia ponad ňu a usedávajú na čierne, premoknuté strechy. Vzduch páchol riedkým hliničným blatom úvozov a malý Adam čakal, kedy rieka vypne sa ešte viac, zachytí lavicu a odnesie ju na mocnom chrbte dolu. Túžil potom, aby ju voda odniesla. Ale voda do lavice sa nemala a malý Adam sklamane odvracal oči od okna. Mama, hladný som, volal. Eva vstávala a donášala, kým bolo čo donášať. Pomaly však začalo chybovať to i ono, začala chybovať sol, začala chybovať múka, Mlieko a Eva musela si uvedomiť trpkú pravdu, že z ničoho niečo urobiť sa nedá. No malý Adam o tom nevedel. Hlad pokoja nedal a on otváral ústa k novému volaniu: Mama, hladný som. Bola by mu srdce dala, keby ho bol chcel. Ale pýtal, jesť. Preto musela vstať a ísť po chalupách, pýtajúc to mlieka to omastiť alebo aspoň chleba kúsok. Keď nedali, zle bolo a keď dali, zle bolo tiež. Čo doniesla domov, bolo ohundrané hundraním sedmorakým. Bola v tom, čo doniesla, jej hrdosť polámaná na kúsky, boli prosby, ktoré ohýbali dušu a byčovali ju. Prichodila domov ani nevedela ako a sadala, ako keď niekto v rece hodí, ťažko, tupo, hľadiac veľkými, bolesťou rozšírenými očami kde si do neurčita, kde trčali suchotinárske radosti dňa bez pôvabu, bez chuti. Ťažko bolo žiť v tom kotle vášní žene, ktorá strhla na seba hnev dediny. Aby miera bola dovršená a učinené za dosť pravidlu, opovrhovali ňou hlavne tí, ktorí mali najmenej príčin niekým opovrhovať. Opovrhovali ňou farizejské baby, ktoré za svetla mrili rúženec a za tmy smilnili s pastiermi pozahumná. Potriasajúc tými neplodnými, hluchými bruchami, kde mohli utreli o Evu uslintaný jazyk a sviezli sa na nej dôkladne. Hľa, hovorili, keď ich bolo viac pospolu, ale tá hlavajka prigazdovala. No? Bude sa mať Adam čomu tešiť? Bude? Hlúpe tie reči? plné škodoradosti a zlomyselnosti, opakovávali sa denne, do zunovania. Stretnutie, návšteva, pred kostolom alebo pri studni, neobyšla sa bez nich. Boli oni ako každodenný chlieb, ktorým sa sítili tie pobožné babičky. Keď im nestačili, natiahli ich alebo obrátili naopak, tak sa prišlo k rozličným dôsledkom, nabitým zvetralou logikou, od ktorej by bolo i psovi zlé. Adam vraj, čujúc, čo sa z Evou stalo, nechce už ani domov prísť. Bol by prišiel, lebo bol už vysvobodený, ale keď mu kto si povedal, čo Eva urobila, vraj odvolal reklamáciu a bojuje zo zlosti ďalej. Mal to povedať údajne akýsi vojak, ktorý prišiel z fronty, kde bol spolu s Adamom. Chýr, hoci mu neverila, zronil Evu veľmi pripomenul jej všetky možnosti, lomcujúce kde si za hranicami vedomia. V tom zmetku smyslov nedalo sa veriť nikomu, ani najbližším, všetko sa mohlo stať, všetko spelo svojimi zvláštnymi cestami k uskutočneniu. Každý mal svoj rozum zavretý v hlave a každý mal tajné akési zámery, s ktorými sa nesveroval nikomu. Úrivky tých rečí doleteli aj na faru. Dekan Mrva ich počul tiež a keďže poriadnu mladú rodinu Hlavajovu dobre poznal, dal si Evu zavolať. Prišla a Dekan Mrva ju prijal vo svojej izbe s oknom do zahrady, v ktorej močalo síte zelené šero nedelného odpoludnia. Posadil ju na stoličku a hľadiac oknom, kde si do hora, akoby na oblohu, opýtal sa: Čo je to, Evka? Tichý, meký hlas ako biely holub vzniesol sa nad Evu. Otvoreným oknom hrnula sa zo zahrady vôňa dozrievajúcich jablk. Miazga zo stromov, ako vytekala, schla na slnci v nedeľu či v robotný deň a včelín s rôznofarebnými úľami svietil spomedzi ovocných stromov, ako veľká hračka, ktorú tam deti zaniesli a zabudli. Kde si ďalej za záhradou vyleteli práve strnátky urobili veľký oblúk, sťa by chceli odletieť ďaleko do polí, ale potom sa zvrdli a navešali sa na vysoký, suchý topol, vypínajúci sa za rohom záhrady. Eva stiahla ústa i pohlasa, otázku počula, pochopila a treba bolo na ňu odpovedať. Jazyk sa vystrel, zamotal v hlbinách duše, chcejúc vyvážiť celú tú hroznú miešaninu, zaparenú, Proskysnutú ako cestovo vahane, aby ju vyhodil von, k nohám toho striebrovlasého starca, na pospaz jeho zraku. Bolo by sa jej uľavilo ukrutne. Ale ako zavážila, jazyk sa zaboril do takej trpkosti, že musel sa utiahnuť. Pred očami Evy vystal hrozný nesmysel dní, zamorených mŕtvolným jedom ubehnúvších udalostí. Slová z chystaných vied rozleteli sa ako tie strnátky, čo sadli na to každá na svoj konár. Eva zachvela sa. Bezradne pozrela hore. Jazyk jej vypovedal službu. Dekan mrva možno tušil, čo lomcuje Eviným vnútrom. Pozrel na ňu zrakom, ktorý prenikal veci naskrz i dlho tak hľadel na ňu. Potom zrak zahmlil sa mu, zatiahol, dekan mrva, odvrátiac oči znova hore, k oblohe, zašeptal. Euka, euka. Nečakal už odpovedi. Pred malým striebrovlasým starcom takmer priezračným prostancovali sa veky. Videl s tmy pralesou z jaskyne vychodiť človeka, ktorý staval a rúcal s rovnakou vervou. Vojny putovali svetom a v rukách ľudí rinčala zbraň. Brat brata zabíjal s penou nepriateľstva na ústach, aby sa vrátil domov a splodil syna veľkňaza, ktorý v chráme ozdobenom slonovinou bude upozorňovať ľud na desatoro božích prikázaní. Nezabiješ, nezosmilníš. A preca, zabíjali svojich ocov a smilnili s vlastnými sestrami. Vyvolení stávali sa bláznami a zo zavhnutých vyšli veľkí synovia, ktorým stavali pomníky vyššie než domy. Horievalo na západoch a horievalo i na východoch. Mor prišiel a vyžral celé krajiny a zasabýval blahobyt, mládenec tancoval v radostnom rozjarení od večera do rána s devou a ženy kúpavali sa v mlieku. Šli storočia a v nich sa podkýňali dýchavičné dni, ktoré stačili vypiť more slz a vyvolať vrchy smiechu. Zle bolo, ale nebolo nikdy tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie, i dobre bolo, ale nebolo preca nikdy tak dobre, aby nemohlo byť ešte lepšie. Jedni sa tešili hodinám a iný rokom, niektorým stačila minúta a poda jedným storočie nebolo dosť. Život bol, i zákony boli, ale život šiel vždy rovnako bezohľadne napred. A tá žena malá, jediná v tom víre. Kto ju môže odsúdiť? Tisíce sa ich potopilo, Mladých i krásnych životov v mazurských močiaroch a nepohoršil sa nik. Koruny sedeli na pomazaných hlavách, generáli víťazne mávali mečmi, ale nik nevystrel ruky, aby ich ťahal na zodpovednosť. A tá žena tú, ktorá zavadila a podklasa sa kto vie prečo, má byť každým pobehajom ukrkaná. Kto je lepší, nech hodí po nej kameňom. Bez slova vyprevadil dekan Mrva Evu až von, a keď šiel okolo kuchyne, povedal gazdine: Dajte jej dačo pre toho malého. Gazdina vyvalila oči, ale dekan Mrva ju prezrel, ako sa prezerá dutý peň v hore. Sám vybral chlieb i urezal kus slaniny a dal Eve so slovami: Len nestrácaj ducha prítomnosť. A keď bola už v bráne, idúc za ňou, dodal: dá Boh, bude i lepšie. Nad Evou sťaby sa boli roztrhali mračná. Iskrivý snob drobných nádejí padol jej do duše i zahrial ju tým prchavým teplom jesenných poludní. Oči jej zvlhli vďačnosťou, ako zvlhávajú trnky z rána a Eva skoro šťastná vrátila sa domov. Počúvali ste 17. kapitolu prvej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.